myslím, že bude velice dobře, když vás potom seznámí s těmi závěry, se kterými jsme byli konfrontováni. Musím říct, že jsme se velmi dobře na všem dohodli a taky se ukazuje, že ta československá vzájemnost trvá nejenom v našich srdcích, ale taky praktických krocích. A protože máme šanci se potkávat velmi často, tak to nebyl jednotlivý výkřik do tmy, ale šlo vidět, jak ta spolupráce pokračuje další etapou. No a já bych zakončil to své úvodní vystoupení, než dám pánům slovo v tom smyslu, že jsme se domluvili už na konkrétních dalších krocích a předpokládám, že na ně pánové ve svých vystoupeních nezapomenou. Takže prosím, předáme slovo. Prosím pana ministra. Velmi rád, že první návštěva pana ministra byla nejprve do Lidového domu, pro jeho čeká dneska náročný program. Tuším, ještě navštíví pana rektora Karlovy univerzity a odpoledne pana ministra, pana Fialu. Předsedu Akademie věd České republiky. A ještě pana profesora Drauše. Také všechny, prosím pěkně, pane ministře, pozdravujte. Dohodli jsme se, že v oblasti školství je celá řada styčných ploch, kde můžeme udělat spolupráci. Dokonce tady vznikla myšlenka založení československého národního kulatého stolu, protože máme stejnou problematiku jak v oblasti regionálního školství, tak se zabýváme možností zavedení duálního systému do učňovského a odborného vzdělávání. Tady jsem byl rád, že byla i nabídka od pana ministra, že pokud oni budou zakládat nějakou odbornou skupinu, takže nás také přizve na to jednání, protože ty zkušenosti ze Slovenska budou pro nás velmi důležité. Bavili jsme se i o oblasti vysokého školství a ta návštěva tady vznikla i z takové jedné debaty u Václava Moravce, kde pan ministr, když slyšel, že u nás stojí jeden rok státní maturity 250 až 300 milionů korun a na Slovensku jenom 10, tak se musel osobně přesvědčit, jestli to tak opravdu je a co tady za těch 300 milionů děláme. To se dozví ještě potom odpoledne od pana ministra. Další styčné body jsme probírali na mátku, jeden z nich možnosti učebnic, které by eventuálně mohly být v některých oborech i československé, protože například anglický jazyk, anebo i historie a matematika můžou být předmětem, který může mít společnou učebnici jako takovou a může to být ku prospěchu obou dvou národů. Poprosím pana ministra. Máme záujem predovšetkým rozvíjať ako naša vláda nielen spoluprácu na vládnej úrovni, čo je celkom prirodzené, dokonca sa chystá spoločné zasadnutie vlád Slovenskej republiky a Českej republiky niekedy koncom októbra v Trenčíne a potom niekde na moravskej strane. Podobne sa pripravuje takéto zasadnutie vlád Poľskej republiky a Slovenskej republiky v budúcom roku. A keďže máme spoločné záujmy a som reprezentantom Smeru sociálna demokracia, je celkom samozrejme, že tá spolupráca môže veľmi dobre prebiehať aj v rámci stranických kontaktov a spoločných odborných tém, ktoré budú obidve strany organizovať prostredníctvom rôznych mimovládnych organizácií. U vás je to Masaryková robotnícka akadémia, u nás je to ASA, teda Inštitút ASA. Znovu opakujem, že naozaj tie problémy sú podobné. My sme sa predovšetkým najviac sústredili na problematiku odborného školstva, problematiku vysokých škôl. To boli také, myslím, že kľúčové diskusné témy, ale boli tam aj iné témy. A dohodli sme sa aj na tom, že tá spolupráca bude v mnohých oblastiach veľmi aktívne spolupracovať aj v rámci toho národného československého kľúčového stola v oblasti vzdelávania. Máme spoločnú tradíciu, spoločnú minulosť a myslím si aj spoločné úlohy v rámci Európskej únie. A naviac, čo chcem počiarknúť, áno, aj o niektorých učebniciach sme hovorili, že možno, že by bolo ďaleko efektívnejšie vydávať niektoré učebnice spoločne, pretože by to ušetrilo na jednej a na druhej strane finančné zdroje, boli väčšie náklady a boli by sa naozaj využiť tak na slovenskej aj českej strane učebnice, ktoré nedelí nejaká ideológia, to je celkom prirodzené a majú spoločný základ. Myslím si predovšetkým, áno, je to dejepis, ale je to predovšetkým matematika, fyzika, chémia, odborné predmety, ktoré sa vyučujú na našich odborných školách v oblasti strojárenstva, techniky. Je to veľmi jednoduché a myslím si, že v rámci našich odborných inštitúcií, ktoré máme k dispozícii, budeme tieto projekty zakladať, spoločnosť Československé a pevne verím, že to bude mať úspech aj tak v českom, ako aj v slovenskom školstve a najmä pedagógovia a ďalší zamestnanci našich škôl sa z toho môžu potešiť. Toto sme dostali.
To by zaprovážení, pane Hřičko, pokud máte nějaké otázky. Pane ministře, já bych se ptal, vidíte v českém školství něco, co by mohlo posloužit jako příklad pro školství na Slovensku? Ale je tam mnoho... Třeba i odstrašující příklad. Ja odstrašujúce príklady poznám a poznám samozrejme aj naše odstrašujúce príklady a tými sa nechcem riadiť. A sme v jednej Európskej únii a v podstate plníme rovnaký cieľ, a to znamená vzdelávať a dať možnosť každému šancu vzdelávať sa, tak v Českej ako aj Slovenskej republike. Podobné problémy máme rovnaké, a to sú odstrašujúce, tak aj v Čechách, ako aj na Slovensku, čo sa týka odborného vzdelávania, orientácie na prírodovedné a technické odbory na vysokých školách. Pevne verím, že samozrejme, či tá štátna maturita u vás, to nebudem hodnotiť, čo sa týka tých financií, koľko do toho išlo. Ja sa samozrejme vychádzam z našej maturity, áno, išli menší objem peňazí, ale nás 5,5 milióna váže 10 miliónov, takže možno, že aj toto zobrávalo úlohu. Ale to nie je podstatné. Náš cieľ je, a ten odstrašujúci odstraňovať, aby rovnaký, by som povedal, diel spolu zodpovednosti, nielen práv, ale aj zodpovednosti a povinností mali všetky druhy škôl, to znamená tak verejné, či štátne, tak súkromné alebo neštátne školy, či sú to cirkevné, alebo či sú to súkromné školy, tu by sme asi mali nájsť spoločnú zhodu. A iste nájdeme zhodu toho, že aby denné štúdium na našich vysokých školách bolo bezplatné, aby sa tam nezvyšovali výrazne poplatky a aby mal každý jeden možno šancu študovať na našich vysokých školách, či v Českej alebo Slovenskej republike. Nepovažujem to za šťastné, tieto poplatky, a samozrejme výraznejšie posilniť sociálnu oblasť, najmä tých študentov, ktorí tú sociálnu podporu v rámci sociálnych štipendií podporujú. U nás ešte naviac sú tie motivačné štipendia, ktoré zase by mali byť viacej zamerané na podporu študentov, ktorí idú študovať prírodovedecké či technické odbory na našich vysokých školách.